Stojíme pred pekným športovým areálom Tatrana okoličné, kde početná divácka kulisa, ale aj funkcionári očakávajú, ako dopadne dnešné stretnutie druhej ligy skupiny Východ o čelnej pozície. Hra v prvom polčase bola poznamenaná vzájomným spoznávaním súperov. Mikulášania mali mierne navrch a niektoré útočné akcie si pýtali aj gólové zakončenie. Prestávku medzi polčasmi sme využili na to, aby sme sa náhodných divákov opýtali, či príchod trénera Zelenského do Mikuláša priniesol zlepšenie v hre Tatrana. Áno, prvé dva zápasy bolo nádherne sa na ne pozerať. Hlavička žije, tréner povzbudzuje. Vidno tam tú kombinačnú hru, že je tam ten naozaj že veľký progres. Tréner Zelenský bol technický hráč a vštepuje teraz hráčom Liptovského Mikuláša takúto hru, ktorá sa, ja si myslím, divákom páči. Konečný výsledok 3-1 nakoniec slová divákov plne potvrdil a domáci Tatran sa usadil na prvej priečke ešte pevnejšie. Z okoličného pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.